Takže vás vítam u tohto nového videa z hry Minecraft, modpacku Techit Classic a ukážeme si v tomto videu EMC farmu, ktorá vyprodukuje strašne veľa diamantov. Takže čo budeme potrebovať? Toto nie. Energy, čestku, filler, deployer, jednu kravu, tu cobblestone, jacket wire, pneumatic tube, redstone tube, redstone alloy, tento redstone a timer. Tak, čo prvé? Dáte si filler tu, potom dáte tu energy čestku. Potom dáte tie redstone tube, tie redstone trubky a musíte dať tu pod to, aby sa tá trubka nechytala tohoto fillera, lebo potom by to nefungovalo ako by malo. Podávate tu. Tak. Čo teraz? Vezmete si blok, tu dáte blok a na to dáte jeden. Teraz tu všade na tie redstone pipky, či redstone trubky dáte tie fillery. Tak. Teraz tu natiahnete normálne pneumatic tube. Hop. No. Tak. Teraz to pôjde do výšky. Tak. A ešte jedno. Čiže to isté na každej strane. Tu. A tu. Teraz vezmete deployer a dáte ho sem a sem. A napojíte to na tieto tu trúbky. Tak. A to už je. Teraz to postavíte tak dookola, aby tá krava, čo bude vnútri, nevyskočila a dáte tam kravu. Tak. No, čo tu? Do tejto čestky jeden diablok vám stačí a bucket. Jeden kybel, tu vám stačí, dáte tu diablok, hej, aby vám to namnožilo. Čo teraz? Vezmete si veľa kyblikov, lebo budete potrebovať a tu podávate všade, ale necháte len jedno voľné miesto. Do všetkých štyroch. Som skoro zabudol. Tak. Aby... Tak. Hop. Som sa preklikol a to isté do tejto poslednej. Tak. Teraz si vezmete ešte posledné dva kyble. Raz, dva. A ešte, aby ste nezabudli zapojiť. Tak, hop. Ako si ma to odhodilo takto. No, tu už nie. Tak. No, čo tu? Do toho fillera, to čo je pod tým, dáte... Hop, zabudol som. Dáte mlieko. Aby len ten filler bral to mlieko, ale nie tie klasické kyble. Lebo potom by vám to žiadno to EMC nepridávalo. Do všetkých štyroch. Hop. Aj na druhej strane. Aj na druhej strane musíte postaviť toto. Hop. Aby ten redstone signál z toho timeru, čo za chvíľu dáme, fungoval. Vezmete mlieko a znova do toho filleru. A ešte raz, tu do toho i ďalšieho mlieko. Tak. To by bolo. Teraz zapojíme redstone. Tak. Aby sme to nemuseli robiť celé obklukou, tak si to obstávame tú trubku. Nie, ups. Tak. A zapojíme to do toho. Tak.
teraz vezmete klasickú a musíte dať, aby sa nespojili proste tieto trubky. A dáte tak a vypneme. A takto a tu dáte tuto. Teraz to zapojíme na timer. Hop. A ten timer si musíte nastaviť na 600 či 400 stotín, aby to šlo rýchlejšie. A teraz vidíte, už to bere mlieko, no zatiaľ tu nie je nič, ale postupne to budú pridávať. Ale ja tu dám jeden diablok, aby to bolo rýchlejšie. A teraz vidíte, pôjde do toho a dáte na diamanty, ako rýchlo to robí tie diamanty a pozerajte, vidíte? A tie diamanty sa už robia. A teraz to pôjde celý čas. Tu sa budú stále vytvárať tie kyble, tu pôjdu do celého obehu, z tej kravy vytvorí mlieko a čo bude na zvyš, pôjde tu. Čiže tak. Takže dúfam, že sa vám to videlo. Nezabudnite dať like a v prípade odber. Čaute.